Neprekáže vám, že niektorí primátori malých miest zarábajú viacej ako ministri alebo poslanci? No to aspoň vidíte, ako veľmi málo sú ministri ocenení. Podľa mňa by to malo ísť asi z vrchu naopak, teda, že by tie finančné prostriedky alebo tie platy by mali mať väčšie tí vládni činitelia a postupne tí primátori. Ale ak to nevadí, teda tým jednotlivým obyvateľom toho mesta, tak je to potom ich problém. Podľa mňa aj obyvateľia tých jednotlivých miest, kde primátori teda zarábajú veľa, tak by mali asi povedať, že tak budeš zarábať menej. A cez tých poslancov, ktorých volili, by mali povedať, že teda neželáme si, aby tento primátor zarábal toľkoto. Tak čo mám na to povedať? Nezavidíte im? Nemyslím si, že by som im mal zavidieť, ale myslím si, že treba túto anomáliu odstrániť tým, že sa opäť obnoví funkčnosť zákona, alebo sa príjme nový zákon o platových náležitostiach ústavných činiteľov, tak ako bol schválený pôvodne roku 1993, a ktorý z nepochopiteľných dôvodov nebola schopná za vlastne už 9 rokov odstrániť žiadna vláda. A myslíte, že to stihnete vlastne túto zmenu ešte v tomto volebnom období? Myslím, že ho stihneme veľmi skoro. Čiže sa máme pripraviť na to, že predložíte zákon. Vy možno ako SNS alebo vláda? Uvidíme. Tak ja mám v tomto taký podnikateľský a manažerský prístup, že nech je každý odmenovaný tak, nakoľko si ho hodnotia tí, pre ktorých pracuje. To znamená, že ak primátor pracuje pre obyvateľov a pre občanov, je dobrý hospodár, robí rozvojové projekty, dáva pozor na to, aby sa nekradlo pod jeho prstami, tak si zaslúži plat, ktorý mu schvália buď jeho zastupiteľstvo alebo priamo jeho občania. Čo mám povedať? Podľa platného právneho ústavu im to zrejme zastupiteľstvo schválilo. Nezvyknem závidieť iným peniaze. No. Ak sú poslanci v tom, ktorom mestskom zastupiteľstve toho názoru, že to zaslúžia, neprichodí mi to komentovať. Zaujímavá otázka. A myslím si, že tak ad jedna pri tejto otázke by malo byť, že množstvo práce by malo byť odmenené adekvátnou plácou. A pre mňa je to inak prekvapivý fakt, teda, že zarábajú viacej, ale musíme povedať, že toto je otázka na voličov, lebo tam majú veľmi blízko k tomu primátorovi, a keď je to malá dedina, tak ešte bližšie, a asi by mali si aj tento moment ustrážiť v tých konkrétnych dedinách a samotní voliči, pretože dostávajú títo primátori miest mandát. Mňa o mnoho viacej, ale v tejto téme by rozčúlil fakt, že napríklad primátor veľkého krajského mesta by mal menší plat ako primátor malej obce. Nie. Tá zodpovednosť je teda vyhovujúca platových podmienkam podľa vás? To nie je len o peniazoch. Hej, to je aj o tom, že to musíte chcieť robiť, musíte mať na to nejaké predpoklady, aby ste to robili. A to finančné ohodnotenie, no, niekto je spokojný, niekto menej, to je tak vždy. Občania rozhodnú áno, nie, v ďalších voľbách má dať dal. Hotovo, penzum toho, čo si spravil, penzum toho, čo si za to dostal. Veľmi jednoduché. Áno, súhlasíme, pokračuješ ďalej vo funkcii, nesúhlasíme, urobil si málo, nepokračuješ. To je strašne spravodlivé. Ale čo s tým mám ja spoločného?